Väčšinu času trávime tým, že sa snažíme udržať svoju fasádu neporušenú. Usmievame sa na ľudí, ktorých nerešpektujeme a noci trávime hľadaním odpovedí na otázky, ktoré sa bojíme položiť nahlas. Premýšľate nad tým, prečo ráno opäť stanete do práce, ktorú potichu nenávidíte. Prečo stále tolerujete vzťah, v ktorom už dávno nezostala žiadna úcta. A prečo radšej prikyvnete na klamstvo, než by ste mali čeliť nepohodlnej pravde. Ľudia majú totiž jednu fascinujúcu schopnosť. Dokážeme klamať sami seba s takou dokonalosťou, že tej lži nakoniec uveríme. Hovoríme si, že naše chronické vyčerpanie je len dočasné, že ten mŕtvý vzťah sa nejako vyrieši sám, že kompromisy, ktoré denne robíme s vlastným svedomím, sú jednoducho nutné pre prežitie. Vybudovali sme si svet, v ktorom je bezpečnejšie cítiť prázdnotu, než priznať si skutočnú bolesť. Každý deň si staviame dokonalé alibi, len aby sme nemuseli čeliť faktu, že sme niekde po ceste stratili kontrolu nad vlastným životom. Hovoríme si, že sme iní, že tieto pocity sú len naše, že naše traumy, naše zlyhania sú moderné a unikátne. Mýlime sa a presne toto vám v škole zabudli povedať. Vítajte v literárnej bitve. Zabudnite na to, čo vás učili o klasických knihách. My tu neoprašujeme pomníky mŕtvych spisovateľov a ani nehľadáme rímy. My ich texty používame ako dôkazový materiál. Ostré a brutálne úprimné zrkadlo, do ktorého sa dnešný človek odmieta pozrieť. Tie príbehy, ktoré pred desiatkami rokov uviazli na papieri, nie sú o minulosti. Sú o vašej dnešnej únave, o vašej tichej zbabelosti, o vašej neschopnosti odísť odtiaľ, kde vás už nič nečaká. Tento svet vás rozžuje a vypľuje, ak na vlastnú hodnotu nalepíte zľavový kód. Pretože ak sa začítate dostatočne pozorne, zistíte tú najdesivejšiu vec. Naše úzkosti, naša chamtivosť, zrady a tichá zbabelosť, to všetko tu už dávno bolo. Zmenili sa len kulisy a technológie. Ľudská povaha zostala rovnako zlomená. Sme tu, aby sme zhasli svetlo a nechali prehovoriť pravdu bez príkras. Budeme hľadať diagnózu tam, kde vy vidíte len únavu. Budeme hľadať zradu tam, kde vy vidíte kompromis. Krok za krokom, stranu za stranou. Nejdeme vás súdiť, ideme vás pochopiť. Ale nič nie je posvetné. Nič nezostane zakryté. A ak vás to, čo budete počuť, začne vyrušovať, znamená to, že sme trafili presne to miesto, ktoré sa vo vás snaží odumrieť. Usaďte sa, je čas čeliť pravde.